Ja neviem. Čo je s tým chlapcom? Povedal, že chce spať s tebou. Musela som ho vytrieskať. Ty si ho byla, nášho anielika. A čo som ho mala zobrať medzi nás? No. Bol by som si k nemu ľahol. Do postielky. Dá sa ustlať vedľa. Ešte by si zvykol. Ak ti nechutí, ideme spať. Dojem. Choď sama. Prídem za tebou. Počkám ťa. Daj si peperonku. Tak ideme. Ideme. Tak to má byť. Páčim sa ti. No, poď.